V Oravskom Bielom potoku sa podarila zrealizovať úprava vodného toku Studeného potoka. V minulom roku sa obci Oravský Bielý potok podarilo získať grant vo výške 900 000 eur na úpravu toku Studeného potoka. Tento tok vlastne bol neupravený a obec tam vybudovala inžinierske siete v jeho blízkosti, čiže postavilo sa tam za posledné obdobie zhruba 40 rodinných domov. Obyvatelia rodinných domov sa cítili byť ohrození vodnými tokmi. Zhruba 10 rokov bojovali za to, aby vlastne tie úpravy toho toku sa realizovali. Nakoniec bol projekt úspešne vypracovaný, financie boli schválené a v jeseni minulého roku, keď sa podpísala zmluva s vodohospodárskym podnikom ako investor s ministerstvom životného prostredia. Konkurs na stavbu tohto diela vyhrala firma Lesostav hneď proste v jeseni. Už začali so stavbou, prijalo celkom nám počasie, takže dalo sa robiť aj celú zimu. V auguste tohto roku by mala byť kolaudácia stavby. Jedná sa zhruba o úsek 1800 metrov, čiže 1,8 kilometra jednostrannej úpravy, na niektorých úsekoch aj obojstranná úprava brehov. Čo je azda najdôležitejšie, bude to ako protipovodňová zábrana a na druhej strane sa úplne zmenil a skultúrnil tok Studeného potoka. Po viac ako 80 rokoch sa podarilo zlikvidovať prvý most cez Studený potok. Tak tieto zbytky vlastne sa odstránili a už tiež zmizli a vybudoval sa nový linigraf, kde sa bude merať aj prietok Studeného potoka, takže vlastne to je ešte taká nová stavba, ktorá je súčasťou tejto úpravy. Pre televíziu Oravia Lucia Ronecová.